Boris Kolár, ty naozaj fetuješ? 3 roky dozadu si so stranou Sme rodina hlasoval za zonáciu národných parkov. Dnes vidíš, že to je šialenstvo a urobíš si tlačovku, že ty to zastavíš, že si proti. 3 roky dozadu si klamal v Revúcej na Muráni v Tisovci všetkých tých ľudí, ktorí ti verili, že zastaví zonáciu národných parkov. SNS ju zastavila v roku 2019. Zabránili sme rušeniu odštepných lesných závodov. Zabránili sme takémuto šialenstvu, aby slnečkári určovali, kedy sa smie a nesmie ťažiť, čo sa smie a nesmie stavať. Áno, je to totálna hlúposť. Ale takisto si klamal, keď si teraz hovoril, že ste zaviedli obedy zadarmo, veď ste ich pred 3 rokmi zrušili. Poďalšie, keď ste sľubovali, že postavíte byty, jediný byt, čo si postavil, je tvoj kašteľ v Hubiciach. Tam by mali ľudia cestovať a pozerať sa, ako to urobil Matovič pri počiatkovej vile. Ale aby som pokračoval, odpustili ste bankám 400 miliónov ročne a dneska ideš hovoriť, že tie zlé banky treba potrestať, zdaniť. Mohol by som pokračovať, ako ste sľubovali zrušenie exekúcií. Ja chápem, že sa so mňou bojíš chodiť do diskusií, ale prosím ťa, aspoň neklam a dám ti jednu radu. Na tie billboardy, ktoré máš, si doplň otáznik. Píšeš tam, sme normálni, ale skôr by som tam ten otáznik dal a opýtal sa, či si naozaj normálny.